v tomto Counter-Strike 2 videu uvidíte moju najzabavnejšiu hru, ktorú som kedysi hral. Nezabudni dať like a odber, uži si video. Bol fialový. No co? Vy... A má cheaty. Dobre, má cheaty. Ja som modrý. Ten modrý má cheaty? Hej, má Podľa cheaty. mňa tiež nie. Podľa som, že wall hacking. To mám každému, ktorý sa mi nepáči. Hlava! Ten Tak cheater môžeme dostal to hlavu vidieť. asi. Hej, to je asi ten cheater. Oko, klaky si. Klakni si! Pekne. Ešte jeden. Tento druhý to musí hrať prvýkrát. Dobre, kam ja už nejdem potom tu unranked. To je debil. Nejdem hrať unranked. Prehrali sme o 2 body. What the fuck, bro? What the fuck? Sklamanie to je. Von, get the fuck out. Oko, daj F1. Ja musím si vyvrtniť I don't fucking care, my friend. Pikni ho. Čau, bra. Sorry, ping, jasné. Oznám. Se neviem hať do tým molotom, čo si o sebe myslíte? Vypadni, kamo, pipík! Jaj, to si ty, čau, oko. Ja som na celú chatu zaučil pipík. Ja som krivý a krivaň, kamo. Pozor! 24, kamo. Sorry, kámo. Moja chyba. Kamo, ty už si trikrát. Prečo? Prečo? Začal. Čo ti urobil? On si začal. Začal, hej. Áno. Baja. Jak? Ak sa... Povedz, že nebol hit! Toto mi povedz, že nebol hit! Povedz mi, že to nebol hit! What the fuck? Možno keby si nezabil teammate, tak by to možno šlo. Tebe. Ježišmaria, nechápem moje spolužiačky, to sú to... Dobre. Napíšeme s nábojou. Tak hovor, ale hovor to od začiatku, bo nikto sa nepočul. Dobre, počkaj. Áno, a ja to dostajem, doslova som zamačol. Počkaj. Hovor to. Počkaj, idem. No, že proste oni sa tam začali tak hádať, neviem prečo. A išiel bečko. No, 24 dvoch a dostal hlavu cez stenu. Je to Ačko, ne? To je to bečko. Je to bečko, jeden malou.
Ty pekne nevie, čo tam má CTJ. Aby sme si napíšli, že chcete jebe, ty piče, a. Idem sa na Ačko. Idem na Ačko, okej. A máme tu, Ježiš. chlapci, máme tu pána repera, Miloš Zeman. A Mekyho šibírku! Je to Ačko. Paco. No? Nie. Nie. Daj vida. Nie! Daj vida, mám bombu. Nie! Dobre. Ja idem hrať holičko, ja už dneska nezapnem CSko. Dobre. Ešte ja hodím rovno vymazať, počkaj. Nie, nevymazávaj. Páriti, Kde mám Steam? nevymazávaj to. Steam. Počkaj, dáte screenshare, ak sa idem vymazať. Nevymazávaj to! Nebuď gej. Budeme to spolu hrávať. Klikli sme ťa. Spolu. My si istí vy dvaja, hej. Ideme hrať. Dobre, Macio, zdaj sa. Tebe nepríjmam, si pekný kokot. Môžem sa vyhodiť? Nemôžem, škoda. Počkaj, ja sa odpoviem aj sám, keď chceš. Počkaj, ja sa idem zabiť. Ja sa zabijam. Tak sa zabíjam. Ideme ešte, že toto, že nôž on, hej, 1v5, kámo. Knife. Dobre, berem. Oni idú nožík, ja idem toto. Idem zbraň. To sú... To sú reta. To sú... Ja som ich... Už to dohraj, kámo. Kámo, ale oni idú som proti nož, proste. Počkaj. Tu sú retardi. Počkaj, dobre, už dohrám, počkaj. Ja to dávam 1v5, kamo, oni idú iba nožík. Dobre, only Zeus, kamo. Tajko! Right now, you can save £50 per person. £200 off for a family of four. Stroj! Nie! Ja som ho nezabil! Dobre, idem. On to opustil, ty! If you finish it in 1 minute, who's helping you? Kde sú?
Kamo, čo robíš? Počkaj, ja tu idem jedna vec. Utekaj! Dobre. Dobre, už som to. Že dobre som hral, kamu.